Elektrický rušeň 240, predtým S499-0 a S499-1, továrenské označenie Škoda 47E4 až 47E6, je univerzálny rušeň na striedavú napájaciu sústavu 25 kV a 50 Hz, ktorý bol vyrábaný vo vtedajších závodoch Vladimíra Iliča Lenina, teraz Škoda Holding. Rušeň je prezývaný laminátka alebo lamino podľa materiálu skrine. Po roku 1967 v súvislosti s pokračujúcou elektrizáciou napájacou sústavou 25 kV až 50 Hz vyvstala potreba ďalších nových rušňov, nadväzujúcich na predchádzajúci rad 230. Bol tak vyrobený početný rad univerzálnych rušňov, ktoré našli uplatnenie na celej sieti so striedavým prúdom na území Československa. Časť rušňov bola pôvodne vybavená prevodovým pomerom pre rýchlosť 140 km za hodinu, pretože sa počítalo s navyšovaním traťovej rýchlosti na túto hodnotu. Tieto rušne boli označené v starom systéme značenia ako rad S4991. Od roku 1978 však postupne boli tieto stroje prestavané pre rýchlosť 120 km za hodinu.